Počúvate podcast Mestského kultúrneho strediska Tlmače Rozhovory zo suterénu s magistrou Lenkou Valentíniovou. Rubrikou O krehkom v nás sprevádza Lucia Kúdelová. Príjemný dobrý deň, milí poslucháči. Aj dnes vás vítame v našom podcaste Rozhovory zo suterénu a vítam aj psychologičku Lenku Valentíniovú. Leni, ahoj. Pozdravujem všetkých, ahojte. Leni, na tento diel, na túto časť sme zvolili tému deti a internet, deti a obrazovky, online fungovanie. Blížia sa prázdniny, takže môže byť, že tam je aj tendencia nebyť tak pod dozorom a tráviť o mnoho viacej času s týmito médiami. Tak si ju poďme teda trošku rozobrať. Prečo deti ťahá vôbec tráviť čas pri obrazovkách? Teda už naozaj je jedno, že či sú to sociálne siete, online hry, videá a proste pozeranie do tých mobilov a počítačov a tabletov. Mnohokrát je to pre ne atraktívnejšie ako čas strávený s rodičmi, ano. S kamarátmi. Prečo je to tak? Možno je to presne tým, že ten internet alebo proste ten svet, ktorý je tým internetom sprostredkovávaný, je taký okamžitý, že veľmi rýchlo uspokojuje akúkoľvek našu potrebu. Hej? Môže mať potrebu získať nejaké nové informácie, môže mať potrebu nadviazať nejaké nové vzťahy s ľuďmi, môže mať potrebu získať nejaký pocit uznania alebo prijatia a toto všetko nám ten internet v podstate až tak instantne vie pokryť všetky tieto potreby. Zároveň je to niečo, čo je pre nás alebo pre dnešné deti úplne takou bežnou súčasťou, že deti, ktoré sa už narodili nám, aj tebe, aj mne, sú deti, ktoré nezažili dobu bez internetu. Čiže je to naozaj taká úplne prirodzená súčasť života a myslím si, že nemá ako veľmi zmysel proti tomu bojovať, nemá zmysel sa oháňať, že to za našich čias nebolo a to dnešné deti sú už úplne iné. No musia byť iné, pretože doba je celkom iná, žijeme proste niečo, čo naozaj technologicky išlo tak nesmierne dopredu, že niečo, čo sa možno ešte pred pár rokmi zdalo byť ako totálne science fiction, tak dneska reálne žijeme ako našu realitu. Takže nemá zmysel tomu ako nejako odporovať. Skôr možno naozaj sa v tom znovu tak usadiť, pochopiť to celé a nastaviť tam nejaké zdravé hranice, ktoré tomu dieťaťu alebo aj nám samotným ten internet ponúknu v zmysle, že je to fajn vec, ktorá nám vie v mnohom veľmi uľahčiť život a je možno aj zdrojom inšpirácie alebo čohokoľvek. Zároveň je to zlý pán, ktorý keď tam tie hranice práve nie sú alebo keď v tom nemáme nejakú určitú striedmosť, ten sedliacky rozum, tak vie narobiť aj naozaj ten život nám tak ako naozaj nejak zdeštruuje do takej neželateľnej podoby. No a presne vlastne, že možno ja ako rodič, keď vnímam, že to moje dieťa veľmi inklinuje k týmto obrazovkám, nech už sa bavíme povedzme aj o televízii klasickej, alebo naozaj, že len pozerá nejaké videá, alebo je už aj aktívne na sociálnych sieťach, že vlastne, čo je tá jeho prvotná potreba, že ktorú potrebu si on týmto nahrádza. Lebo samozrejme, že je čas strávený na internete a potom je čas strávený na internete. Že tam môže byť naozaj kvalitatívny rozdiel a pre niekoho môže byť naozaj úplne v poriadku, že ja neviem, hodinu a pol sleduje nejaké dokumenty cez YouTube, ktoré sú naozaj pre neho informačne veľmi bohaté a je to pre neho zdroj informácií, je to inšpiratívne. A oproti tomu, keď niekto sleduje, čo proste súčasní chlapci majú veľmi radi, ako niekto iný hrá nejakú ich obľúbenú online hru, ako priznám sa veľmi úprimne, že nerozumiem, čo na tom to je zaujímavé. Zároveň to rešpektujem, že tie deti v tom naozaj vedia mať takú pasiu a že pre nich je to, že naozaj tí youtuberi, ktorí toto robia, že streamujú to, ako hrajú, majú neuveriteľne neveľa odberateľov, sledovateľov, takže asi je to pre tie deti veľmi príťažlivé. Ale teda, aby som sa vrátila späť k tomu motivu, že teda z akej potreby vychádza to moje dieťa, že akú potrebu si tam ide naplniť, že teda či je to len zabíjač nudy,
že proste neviem čo so sebou, tak budem teda na internete alebo na nejakej obrazovke, alebo mám hlad po nejakých informáciách, a teda akých informáciách, to by ma mohlo ako rodiča tiež zaujímať, pretože sú informácie, ktoré pre dieťa môžu byť OK a veku primerané, a sú informácie, ktoré by ho v nejakom vývinovom období ešte mohli príliš zahltiť, alebo mu proste sa mu dostanú také informácie, ktoré možno ani celkom ešte nie sú priliehavé jeho veku. A, alebo či tam má naozaj možno potrebu nejakého uznania, lebo vieme, že zase sociálne siete veľmi vedia ako túto potrebu tak naplniť, že keď dostaneme za nejaký náš status, fotku, tie lajky, alebo proste vytvoríme možno nejakú odozvu, spätnú väzbu, že dostaneme prostredníctvom tých sociálnych sietí, aj to môže byť takým veľmi silným motívom pre deti alebo aj teda mladých ľudí, alebo je tam naozaj ako potreba nejakého sociálneho kontaktu. Hej, že veľakrát, mne sa to teda veľakrát stalo, že som bola v kontakte s nejakými deťmi a tie deti vraveli, že nechodím von a máš kamarátov, mám kamarátov, hráme spolu hry, a bol to proste XY z takého a takého štátu a naozaj spolu mali nejaký spoločný čas v zmysle, že hrali nejaké online hry, že sa tam zosieťovali tie deti, ale v skutočnosti ako toto nie sú reálne priateľstva. Zároveň tým deťom to stačilo, že mali vedomie, že ale ja mám kamarátov, hej, že to sú tí moji na tej sociálnej sieti. A keď teda ja možno odhalím tú príčinu, tak sa môžem aj samého seba opýtať, ako, že či ja viem ako rodič túto potrebu tomu dieťaťu pokrývať v rámci možností, ktoré mám ja. Alebo teda akú realitu životnú my žijeme, že či dostáva to moje dieťa dostatok príležitosti, aby napríklad bolo v kontakte s inými deťmi. Alebo ak má takú potrebu toho uznania, prijatia, kde možno v tom reálnom živote v tejto oblasti stráda, a ako, čo s tým ja ako rodič viem urobiť. Hej, že kde sa cíti neuznaná tá moja dcéra alebo ten môj syn. A ako, čo s tým ja viem naozaj reálne urobiť. Ale aj na sebe tak vnímam, že znovu sa možno budem opakovať, že sa nad týmto podľa môjho názoru my rodičia až tak veľmi nezamýšľame, že možno máme veľakrát tiež také prvoplánové presvedčenie, že ten internet je hlavne veľmi zlý, lebo tam vznikajú tie závislosti a že je to vlastne celé veľmi rizikové, že s tým je spojených hrozne veľa takých možno až bezpečnostných rizik pre to naše dieťa, že vlastne celé je to akoby taká odvrátená strana nášho života, a možno veľakrát si nespravíme taký reálny náhľad na túto tému a nepreskúmame možno reálne, že čo to dieťa, aký to dieťa má motív, že na tom internete chce tráviť nejaký čas alebo veľa času. Dobre, Leni, tak skúsme ešte tak, akože si to podrobnejšie rozobrať, a skúsme teda tak, že čo je OK čas strávený teda s takýmito médiami alebo s takýmito obrazovkami, môžeme to takto nazývať, chvíľu, pre poviem, že škôlkár, alebo teda naozaj vlastne už vo veľmi rannom veku majú deti prístup k mobilom a rozprávkám a pesničkám a podobne. Takže čo je OK pre škôlkára, pre, ja neviem, popri škole, na základnej škole, hej, dajme tomu, potom možno, že cez prázdniny, kedy možno viac siahajú deti po tomto, že viac toho vyplňania času chcú tráviť na tom internete. Že skús nám toto tak trošku rozobrať. Čo je v poriadku čas, teda už kedy treba spozornieť? Rozumiem. No, budem vychádzať z údajov, ktoré, alebo nie z údajov, ale z odporúčení, ktoré vydala Svetová zdravotnícka organizácia, ktorá to ako sa snažila nejako tak možno presne podľa tých vekových jednotlivých období rozškatulkovať, že ktorý vek asi aký čas. Ale prosím, berte to veľmi orientačne. Zároveň ako, že naozaj skôr sa zaujímajte o to, že aký ten obsah je tým deťom sprostredkovávaný, že tam je tam naozaj by som ja vnímala vysokú potrebu toho, aby ten rodič mal informácie o tom, že s akým obsahom to dieťa prichádza do kontaktu. Ale teda, že do 2 rokov, že žiaden screen time, hej, že žiaden čas pred obrazovkami, je odporúčanie, ktoré vychádza z tejto organizácie Svetovej zdravotníckej. Že vlastne my veľakrát ako rodičia využívame možno
tieto technológie aj ako takú elektronickú pestúnku, že chceme to dieťa nejako zabaviť, že poznám prípady, kedy dieťa sa nenaje bez toho, aby nepozeralo rozprávku, hej, že proste túto má tak ten mobilček alebo niečo, mama ho pritom ako proste krmí, lebo inak to nie je možné, že vlastne toto sú veľakrát také instantné uľahčenia nejakej našej rutiny, ale môžu mať ako také dlhodobé dôsledky a je naozaj možno znovu na nás, či sme ochotní si v tomto pripustiť takú možno reálnu pravdu, že ako to my máme a že či vlastne to nie je tak, že my sme tým deťom nejako tie mobily akoby, že my sme ich tak voviedli do toho sveta a že vlastne aj my sami máme možno slabé hranice v tom, že koľko času trávime na tých telefónoch a že niekedy naozaj možno chceme mať aj pokoj od toho dieťaťa a ten mobil je proste zaručená vec, že toto keď mu strčím do paprčiek, tak ja viem, že od neho budem mať pokoj. A uznávam úplne bez mučenia, že aj mne to veľakrát ako asi zachránilo duševné zdravie. Ale ako je naozaj fajn v tom byť znovu k sebe úprimný aj že pokiaľ sa možno ako rodič cítim vyčerpaný, že kde by som ja teda vedel nájsť pre seba zdroj, aby som možno vedela byť viac s tým mojim dieťaťom a aby som sa neuchylovala k takýmto možno občasným núdzovým riešeniam, ktoré vedia byť nápomocné, ale znovu teda, že keď sa nám to vymkne spod kontroly, alebo je to náš jediný spôsob, akým to dieťa vieme pri niektorých situáciách prijať k nejakej spolupráci, tak sa nám to proste môže vypomstiť z toho dlhodobého hľadiska. Ale teda aby som nadviazala k tomu, že teda ktorý vek koľko času, tak do 2 rokov proste odporúčanie, že žiaden čas na obrazovkách. Od tých dvoch rokov do 4-5 rokov bolo také odporúčanie, že nejaká necelá hodinka denne. Hej, a naozaj sa tam ako myslia aj obraz, proste, že dieťa si pozrie rozprávku večer, vrátane večerníčka, alebo proste obľúbenú nejakú hudobnú, zábavnú tú detskú reláciu, že toto všetko sa tam počíta. Znovu by som tak apelovala na to, aby tí rodičia uprednostňovali naozaj také kvalitné programy, kde, lebo vieme, že nám pribúda aj problémov s rečou. Hej, že deti naozaj v predškolskom aj v školskom veku nemajú správnu výslovnosť všetkých hlások a veľakrát je tam možno taký ako jeden z tých v úvodzovkách výnikov je ten, že deti pozerajú videá, ktoré možno aj majú nejaký edukatívny charakter, že my možno rodičia sa cítime byť takí, že ale tam sa učí po anglicky farby, alebo proste počítať, alebo tak. Ale rozpráva to proste nejaká animovaná bytostka, ktorá má len nejakú paličku a tá palička sa rozširuje možno do nejakého O a proste tamto dieťa nevidí tú artikuláciu. Čiže naozaj vyberať programy, kde vystupujú reálni ľudia, kde tí reálni ľudia majú naozaj nasnímané tváre a vidno, ako používajú tú tvár aj na to, aby vyslovovali jednotlivé slova. Hej, že proste takýto jednoduchá vec, ktorú keď zohľadníme, tak možno sa vyhneme nejakým ťažkostiam o výslovnosti, ale naozaj zase ten čas, aby som sa držala témy, lebo takto si ja nejako odbáčam hore dole, tak ten čas v tomto veku do tých 5 rokov je, že necelá hodinka denne. V 5-6 rokoch je odporúčanie, a ono sa to možno ako trošku tak kryje s tým predchádzajúcim odporúčaním, že koľko rokov má dieťa, toľko hodín do týždňa by malo byť na obrazovke. Toto som aj ja počula. Uh-huh. A áno, tiež, no. Keď to vlastne rozpriemerujeme, že dieťa má 6 rokov a týždeň má 7 dní, tak to opäť vychádza, že necelá hodina na deň. Uh-huh. Hej. Ale znovu, pokiaľ je, napríklad sú deti, ktoré majú veľmi úzko zameranú nejakú svoju záľubu, že ich mimoriadne zaujíma, ja neviem, vesmír. A že ten internet vie byť skutočne takou studnicou rôznych informácií o tom. Čiže ak by to dieťa, samozrejme aj za nejakej mojej prítomnosti, pozeralo, ja neviem, 70-80 minútový dokument a fakt by to v úvodzovkách žralo, že je tým tak zahltené a ja zároveň viem, že toto je kvalitný obsah a že naozaj tu príde k dobrým informáciám a že vlastne nám tam vzniká potom aj priestor sa o tom baviť, tak ako nevidím tam úplne ako, že dôvod nejako to seknúť po, ja neviem, 50 minútach a povedať, že screen time ako vypršal a uvidíme sa zajtra. Že je to možno na takom individuálnom posúdení tým zdravým rozumom toho rodiča,
ktorý vníma to svoje dieťa, vníma možno to, k čomu to dieťa prirodzene inklinuje. Zároveň ostatné veci to dieťa má tiež v nejakej rovnováhe. To znamená, že je tam nejaký pohyb, je tam nejaký pobyt vonku, sú tam nejaké sociálne vzťahy medzi rovesníkmi, sú tam iné aktivity. Hej, že vlastne, že nie je to jediná vec, na ktorej to dieťa lipne a celý deň sa len poneviera po byte a čaká, kedy už príde tá chvíľa, že môže si akoby odsýpať ten svoj screen time. Hej. Na prvom stupni tam už vlastne vieme tie hranice v podstate komunikovať spoločne s dieťaťom, že je dobre si tam dať nejaký maximálny limit, ale znovu ja ako rodič mám naozaj vedieť spoľahlivo, že čo to dieťa sleduje na tom internete, prečo ho to zaujíma, že vlastne vždy by som ja mala pátrať po tom motíve. Možno neurobiť takú vec, že prvoplánovo niečo ako odsúdim, že bože, také kraviny pozerať nebudeš, ale zistiť, že a čo ťa na tom zaujíma, hej, že ako naozaj pripúšťam, že ja ti moc ti v tomto nerozumiem, ale asi by som ti chcel rozumieť a chcel by som vedieť, že čo je na tomto pre teba také fascinujúce. Jednak znovu si trošku ako posilňujeme ten náš vzájomný vzťah, jednak ja mám stále dohľad alebo informácie o tom, čo to dieťa na tom internete sleduje. Veľakrát už silne ako aj tá požiadavka, aby tie deti už mali svoje vlastné mobilné telefóny, to je tiež ako taká častá dilema rodičov a že veľakrát sa to práve na tom prvom stupni už tak stáva bežným, že to dieťa vo veku nejakých 9-10 rokov príde k tomu svojmu prvému mobilu. Je to podľa môjho názoru ako zase individuálna vec tej rodiny, závisí to od toho, že možno aj kde to dieťa žije, že či je to veľké mesto, či cestuje do školy, či ten rodič potrebuje mať naozaj to dieťa v dosahu, či sa to možno nedá vyriešiť dočasne rôznymi hodinkami, ktoré majú veľmi podobné funkcie a zároveň nie až toľko funkcií ako ten telefón. Že znovu je to na také premýšľanie, na také zdravé vyhodnotenie tej situácie, že ak mobil, tak vlastne za akým účelom, čo tomu dieťaťu ja sprístupním, má veľký význam naozaj stiahnuť si nejakú kvalitnú aplikáciu rodičovskej kontroly, naozaj to aj zodpovedne sledovať. Namiesto, ja neviem, YouTube mať stále akoby sprostredkovaný len ten KidsTube, hej, že proste neísť do toho, lebo tie algoritmy sú niekedy tak nevyspytateľné, že dieťa pozerá, neviem, Peppa Pig rozprávku a zrazu sa mu tam spustí taký obsah, že ano. Iba pozeráme, že toto sa tam ako objavilo, hej. Takže tam naozaj treba byť taký obozretný, aby tam ten obsah nebol dielom náhody nejakej. A aby sme mali vlastne vždycky o tom prehľad, že z môjho pohľadu je na mieste nejaká možno rodičovská kontrola toho zariadenia, pokiaľ už teda dieťa ten mobil má. Že mu proste transparentne poviem, že vieš čo, môžem pozrieť, že čo si sledoval, aké stránky, a že z toho môže byť akoby taká štandardná súčasť nášho rozhovoru, že toto ťa čím zaujalo, alebo sa opýtam, že viem, že veľa browsuješ na týchto prehliadačoch, že bolo niečo možno, čo ťa prekvapilo, alebo bolo niečo, čo ťa vystrašilo, lebo niekedy tie deti naozaj prídu k informáciám, že ani nevieme ako a zrazu sa to proste deje. Takže v tomto naozaj taká otvorená komunikácia je veľmi vítaná, až taká žiadaná. A keď tie deti prídu k tým prvým mobilom, tak veľmi často ako tam silne ten tlak už na založenie si ich nejakých účtov na sociálnych sieťach. A ja som za to, aby sa odporúčali aby sa dodržiavali tie odporúčané vekové najnižšie hranice, kedy si to dieťa má zakladať účet. Hej? Ja neviem, úplne by som si vymýšľala, že ktorá sociálna sieť to má na aký vek prispôsobené. Ale viem, že sú rodičia, ktorí sú v tomto benevolentní a umožňa dieťaťu ako zaklamať v tom, že aký máš rok narodenia a tak. Veď dobre, ako je to na každom, zároveň sa tam pýtam, že čo z dlhodobého hľadiska toto dieťa učíte, že vlastne systém sa dá podliesť, je to takto pre vás v poriadku, že toto je tiež nejaký postoj, nejaká hodnota, ktorú ste mu týmto sprostredkovali, hej, že to je na každého vedomý, svedomý. Nechcem do toho nikomu vstupovať, ale z môjho pohľadu tie obmedzenia alebo tie najnižšie vekové hranice sú tam z určitého dôvodu, neni sú proste nastavené len tak, že takto ma to napadlo, takto som si to povedala. A ja za seba poviem, že moja dcéra má takmer 13 rokov a nemá, myslím, okrem Snapchatu ešte žiadnu sociálnu sieť založenú, hoc by veľmi chcela. Opakovanie za mnou prišla, že by chcela. Znovu je ten rozhovor, akoby tak vrátim, rozprávame sa o tom, prečo si ja myslím, že nie. A vždycky to nakoniec príjme,
ale akože z času na čas to stále tak na novo vytiahne. Že rozumiem, že pre tie deti je to možno aj otázka nejakého sociálneho statusu, že ja už mám TikTok, ja už mám Facebook, ano, ja mám Instagram. Presne toto im myšlo v hlave, že veľakrát je to tlak rovesníkov samých. Áno, áno, presne tak je to, presne tak je to. A že tie deti naozaj aj to, že akými tými mobilmi disponujú, aj to je akoby nejaké potvrdenie ich vlastnej hodnoty. A pokiaľ vnímam, že to dieťa má ako také veľmi silné tendencie sa tak potvrdzovať presne týmto, tak tam si naozaj zase treba položiť otázku, a ako sa to udialo, že to dieťa má takú nízku sebahodnotu? A čo v tomto ja viem ako rodič pre neho urobiť? Hej? A tam zase sa mi otvára priestor, že teda ako sa toto dá celé zlepšiť. Stále platí aj v tomto veku, že rodičovské kontroly, ako také aj cez tie aplikácie sú veľmi vhodné, vítané a že sa dieťaťa možno občas aj opýtam, že či mu neprišla nejaká výzva cez niečo, lebo aj toto je teraz také veľmi časté, že sa možno oplatí sledovať aj nám rodičom možno nejakú stránku, ktorá občas dáva takéto upozornenia do obehu, hej, napadá ma napríklad IPčko, internetová poradňa, že vždy, keď je nejaká výzva, počuli sme možno aj my všetci o paracetamolovej výzve, alebo modrá veľryba, alebo niečo, tak oni vždy dajú status na sociálne siete, kde rodičov informujú, že aktuálne beží takáto výzva, buďte obozretní, rozprávajte sa s deťmi o tom, pýtajte sa ich, či niečo podobné neprišlo na tie ich účty a ak áno, tak toto je postup, ktorý je odporúčaný, aby ste ho dodržali, hej, že ako nahlásiť, ako zablokovať, ako s dieťaťom potom viesť ten rozhovor, že jednoducho počítať s tým, že aj mňa ako rodiča to bude stať nejakú moju vlastnú aktivitu, aby som tomu dieťaťu vedela poskytovať relevantné informácie, aby som proste bola aj ja v obraze, že čo sa naozaj reálne deje. No a potom v tom ďalšom období, to znamená druhý stupeň základnej školy, a povedzme už potom aj plynulo ten prechod na tie stredné školy, tam je to ako možno trošku ešte slobodnejšie, že je to ešte na taký rozhovor o tom, že teda čo toho očakáva, že budeš na tom mobile viac, aký je ten môj maximálny limit, ktorý si predstavím, že tam budeš, prečo si myslím, že je to maximum a nechcem, aby si za toto šiel a že vlastne možno nastavovať stále tie časovače, že proste keď si ja vyčerpám, ja neviem, 120 minút, tak jednoducho už vypne ten internet, hej, a argumentovať tým deťom, že prečo si myslím, že je to takto správne. A mať tam naozaj stále tú otvorenú komunikáciu, zvažovať už potom založenie tých sociálnych sietí, ale znovu oboznamovať to dieťa s rizikami. To znamená, že vieš, ty tam budeš mať svojich priateľov, ale ten kybernetický priestor prináša veľmi veľa rizik. Jedným z nich je, ja neviem, kyberšikana. Hej? Jedným z nich je aj to, že niekto si ťa môže ako vyhliadnúť a môžeš byť pre neho potenciálna obeť, ja neviem, nejakého sexuálneho zneužívania. Že proste otvárať aj témy, ktoré sú citlivé, zároveň nesmierne dôležité, aby to dieťa malo tie také povedomie, že aj toto sa deje. A z môjho pohľadu je veľmi na mieste, keď tie prvotné informácie má odozdané v rámci rodiny, že nie je to napríklad prvýkrát až, ja neviem, v 7. ročníku ZEŠ, kedy prvýkrát sa dopočuje, že áno, existujú veci ako je sexting, existujú veci ako je phishing a podobné veci, že proste znovu byť tak v obraze a mať také povedomie o tom, že toto tu máme a to moje dieťa má otvorený taký portál, kde ho môže stretnúť čokoľvek a ja ho potrebujem na to pripraviť. Hej, že nebudem mu to zakazovať, lebo to nemá zmysel, to nemá význam. Ja si nemyslím, to by naozaj sa muselo udiať niečo obdobné koncu sveta, aby sme sa my znovu ocitli v dobe bez internetu. Hej? Takže ako do tejto debaty podľa môjho názoru vôbec nepoďme, hej, že odsťahujeme sa tak, kde nalazí a nebudeme tam mať pripojenie, problém bude vyriešený. No tak dobre, nejaký čas tak možno žiť budeme tak žiť doživotne, bude to moje dieťa vždy iba na tých lázoch kozy pásť a nebude mať žiaden kontakt s civilizovaným svetom. Čiže proste buďme v realite a aj my sa proste v tejto téme tak orientujme, aby sme my boli pre tie deti úplne tie prvé kontaktné osoby, ktoré jednak sprostredkovávajú informácie a jednak aj sú pre to dieťa prirodzenou voľbou, že mami, pozri, toto mi dneska prišlo do četu. Hej, že to dieťa ma osloví, že toto sa mi ako stalo a ja som z toho asi zmetená, ja ani neviem,
čo som videla a mám z toho zmiešané pocity a chcem vedieť, že čo si mám o tom myslieť. Hej, že proste, aby som ja bola pre to dieťa dôvernou osobou aj na takéto rozhovory. Leni, keď ten čas za tým internetom už naozaj nadobúda také tie veľké rozmery a už začíname ako rodičia vnímať, že fuhá, toto už je asi veľa a že naozaj sa tam už tvorí nejaká závislosť. Poprvé, ako si to všimneme? Či sú nejaké abstinenčné príznaky, keď sekneme s tým? A ako to vlastne začať riešiť? No, ja si myslím, že u tých detí sa takéto riziko závislosti vytvára pomerne rýchlo, lebo ten ich nervový systém ešte nie je zrelý. A zároveň to prostredie internetu je také vysoko odmeňujúce, že tak rýchlo naplní tie naše potreby, ktoré tam my máme. A pokiaľ tá rodina je možno, že tam tie vzťahy nie sú úplne OK a že tá maminka a ten ocko nemajú úplne priestor mať dohľad na tým, ako tie deti trávia ten čas, tak veľakrát tie deti tomu totálne prepadnú. Zároveň ten rodič môže mať pocit, že však on je len tu doma, nerobí nič zlé, však je len na internete a hrá nejaké online hry. Dokonca to môžu byť hry, o ktorých rodičia tvrdia, že veľmi ako podnecujú to dieťa, aby, ja neviem, nadobudlo priestorové vnímanie, stratégiu, hej, že akoby je to zamerané na nejakú takú tú mozgovú činnosť, z ktorej máme my pocit, že vlastne akoby rozvíjame, hej, čo pripúšťam, že tak môže byť, ale nemal by to byť ako jediný spôsob takéhoto rozvoja. Ale vieme, že proste sú rodiny, kde to až tak nefunguje a to dieťa tam naozaj je také akoby ponechané same na seba. A je dôležité si uvedomiť, že dieťa v tomto nie je schopné nejaké sebaregulácie. Veď koniec koncov boli známe prípady niekde z oblasti Číny, alebo nepamätám si už presne, ako to bolo, že dospelý človek sa akože uhral k smrti. Že proste hral nejakú hru, medzičasom bol tak dehydratovaný, nemal už vlastne ako žiadnu energiu, že jednoducho ho tam prevrátilo a bolo po ňom. Hej? Že, a keď dospelý človek to nevie mať pod kontrolou, tak dieťa to pod kontrolou nemá. Ja som sa v minulosti stretla aj s takým extrémnym názorom, že veď to dieťa nechajte, nech sa hrá koľko chce, ono si dosytí tú potrebu a už potom nebude hrať. No tak to je totálny nezmysel, pretože tým, že ten internet je taký vysoko odmeňujúci, to naozaj spôsobuje, že to nám sa vylučuje veľa dopamínu a to je veľmi príjemné v tom našom tele, hej, že keď ja získam nejaký like, tak ja som celá akoby až taká, to je naozaj mechanizmus podobný, ako keby ste užili nejakú drogu, hej, alebo proste iný typ závislosti, tak u toho dieťaťa je to akoby ešte rizikovejšie tým, že on nemá ten centrálny nervový systém zrelý a čo je také paradoxné, že kritéria závislosti, že kedy naozaj ako možno lekár alebo teda psychológ, psychiater v zdravotníctve povie, že vaša aktuálna porucha je proste závislosť nejaká, tak akože musí to byť v rozmedzi trvania jedného roka, čo mi príde, že ako, že sa mi to tak trošku bije, aj som mala takú diskusiu s jedným prednášajúcim, kde som sa ho na toto pýtala, že veď ako rok je extrémne dlho a v živote dieťaťa, ako o tom sa ani nebavme, že nerozumiem, že ako sa tam ten časový údaj jedného roka dostal, lebo ja zo skúseností a z rozhovorov s rodičmi viem, že tie deti dosť šalejú, keď im tam chceme dať akoby nejaké útrum, že a teda stačí mladý muž, alebo stačilo mladá dáma, vypínaš to, tu mi ten telefón necháš a vyzdvihneš sa zase ráno. Že tie deti sú v takej silnej opozícii, že ako keby ste im brali pravú ruku a nechcú to. A viem aj o situáciách, kde dieťa reálne ako by sa správa, že máš nejaký záchvat amok. Hej, že ako to jeho správanie, že sa nedostane k niečomu, čo považuje, ani nie, že považuje, ale čo zažíva ako vysoko odmenujúce, že mu to odopierame, tak to dieťa sa akože vyslovene, keď to poviem, tak škaredo oplieska o zem, alebo má naozaj taký záchvat, výbuch nervov. No a tam by som ja ako rodič určite zbystrela, že fú, tuto sa nám niečo vymklo spod kontroly a to ja musím ako zaradiť riadnu spiatočku a povenovať sa tomuto, lebo asi mi tu niečo uniklo, niečo som ako rodič asi nechala sa aj spriďaleko, lebo je to moja zodpovednosť, ako to moje dieťa trávi čas. Hej? A toto zase chce od nás takú odvahu byť v tomto k sebe úprimný a priznať si, že no tak toto som asi trošku nezvládla.
a idem to teda skúsiť nejako nastaviť inak. A tam je potom akoby celý taký balík toho, že kde ja mám venovať tú svoju pozornosť. A ten balík je zároveň aj o tom, že pokiaľ to robím, tak je to aj taká dobrá prevencia, aby toto vôbec nevzniklo. Hej, že teda sa musím vrátiť späť a ošetriť si tie jednotlivé zložky. Dobre, dobre, Leni, tak potom, čo ja ako rodič viem urobiť preto, aby dieťa nemalo tú potrebu tráviť toľko toho času takto? Áno, no úplne najkľúčovejšie sú, no takto, samozrejme, že zdravé návyky v tej rodine, to znamená pohyb, spánok, odpočinok, zdravá strava, proste ten základný režim, o ktorom by sme sa bavili všeobecne, keď sa bavíme o zdravom životnom štýle, že to je jeden obrovský, taký protektívny, ochraňujúci, prevenčný faktor, ktorý keď funguje, tak zabraníme mnohému inému, nie len tomuto. Hej, že proste má také zdravé návyky, spánkový režim, že vieme, že tie deti veľakrát nespia v noci, že si tými modrými displejami svietia do tých ksichtíkov a my sme v domnení, že však už dávno spia a oni tým, že tie mobily majú, tak veľakrát sú aj v noci online. Že naozaj musím vedieť ako rodič, že či tie naše návyky, tá naša rutina reálne funguje a že či to moje dieťa odspí potrebný počet hodín a či sa ráno budí oddychnuté. A toto proste nastavujem ja ako rodič, čiže taký ten nejaký základný zdravý životný štýl je nevyhnutnosťou aj v tomto. A čo je ako z môjho pohľadu druhé také veľmi významné, veľmi kľúčové, sú celkovo vzťahy v našej rodine. To znamená, aký ja mám vzťah k tomu dieťaťu, aký vzťah má dieťa ku mne, k tomu, čo je medzi nami, či to je o dôvere, či ja mám záujem o to dieťa, ako trávi čas, čím ho má vyplnený, s kým sa stretáva, čo ho baví, v čom by možno potrebovalo podporiť, v čom by potrebovalo pomôcť. Na toto mám dosah iba vtedy, keď ja s tým dieťaťom mám vzťah. A ten vzťah sa proste buduje úplne že od prvopočiatkov. Hej? A pokiaľ vnímam, že my v tom vzťahu máme nejakú medzeru, tak je možno naozaj na mieste sa nad tým zamyslieť, prípadne aj vyhľadať pomoc, myslím tým zo strany rodiča, kde sa možno za pomoci nejakého psychologa, terapeuta pozrie na ten vzťah k jeho dieťaťu a možno tam odhalí nejaké príčiny, že prečo je pre mňa ťažké mať vzťah s mojim dieťaťom. Ono to nie je úplne až taká raritná vec, že tie vzťahy bývajú pokazené medzi rodičmi a deťmi a zároveň to neznamená, že sa s tým nedá nič robiť. Hej? Že vždy, keď ja uvidím nejaký problém a mám odvahu ho pomenovať, tak som spravila prvý nevyhnutný krok k tomu, aby som ho nejako začala riešiť. Hej? Čiže tie vzťahy sú totálne kľúčové, jednak smerom k tým deťom, ale aj medzi nami ako rodinnými členmi. Hej? Že aká je u nás atmosféra, ako sa rodinní príslušníci cítia v tej našej rodine, či je tam pohoda, pokoj, alebo je tam naopak proste ako také napätie, nepríjemná energia, že to dieťa má možno potom väčšiu tendenciu takých únikových reakcií, že ide do toho internetového sveta, ktorý je úplne možno taký, aký by si sám pre seba vysnívalo, alebo že je taký pohltený v tej nejakej online hre alebo sledovaním tých videí, že je to pre ňo niečo, čo je o mnoho znesiteľnejšie, dokonca príjemnejšie, odmenujúcejšie než ten reálny život, ktorý on žije. Čiže toto je tam také veľmi dôležité. V tých vzťahoch to dieťa musí bezpodmienečne zažívať, že je prijímané, že je v nejakej istote, bezpečí a tomu znovu iba ja ako rodič viem poskytnúť. A to znamená, že úplne ako konkrétne, že dieťa príde s niečím a ja ho reálne počúvam a zaujímam sa a chcem vedieť, ako to má a prečo to tak má a ako sa na to pozerá. A aj keď povie z môjho pohľadu niečo, čo mňa možno vyruší a mám chuť mu povedať, že vieš, to sú také kraviny alebo nejako to proste mám chuť zmiesť zo stola, tak možno si tak uvedomiť, že ale nebude tu ono sa cítiť nepochopené alebo nevidené, alebo že ja o ňo vlastne nemám záujem, ak bude mať takúto reakciu. Čiže toto je tam ako tiež veľmi významný parameter, že či sa to dieťa cíti pri mne v bezpečí, že naozaj ma môže vyhľadať, keď niečo potrebuje. Hej? S týmto všetkým veľmi súvisí akoby potom to, že to dieťa má nejakú zdravú mieru sebaúcty. Ak má zdravú mieru sebaúcty, to znamená, že pravdepodobne dobre funguje aj v rovesníckych vzťahoch. Pravdepodobne má nejakú záľubu, ktorá ho síti a je pre neho zdrojom. A že veľmi prirodzene na tieto online
záležitosti zostáva tak menej času a že to nie je jeho zdroj toho, aby sa cítilo byť, ja neviem, uznané, videné, v kontakte s rovesníkmi, alebo že proste iba zabíjam nudu, hej. Že toto vlastne sú veci, ktoré keď ja pokriem ako rodič, tak ja sa vlastne možno úplne vyhnem nejakému takémuto riziku, že to dieťa by mohlo spadnúť až do takého správania, ktoré už má charakter nejakých závislostí. A samozrejme ešte myslieť aj na to, ako ja dieťa učím narábať s tými svojimi emóciami, ako má to dieťa v určitom veku zvládnuť túto sebareguláciu, ale o tom sme sa bavili v podstate v podcaste, myslím, o vzdore aj o hneve, že ako sa jednoducho dieťa vyrovnáva s nejakou frustráciou, lebo naozaj ten internet môže byť únikom od tej reality. Môže to byť vyslovene až taká zvládacia stratégia, ktorá áno, tomu dieťaťu akutne asi uľaví, ale z dlhodobého hľadiska to nie je úplne dobrý spôsob, ako zvládať svoje problémy. Ani ja sa ešte vrátim k prázdninám. Mm-hmm. Máš nejaké tipy, triky pre rodičov, mm-hmm. kedy naozaj tie deti, teda bavme sa už o deťoch, ktoré môžu byť doma samé, mm-hmm. lebo teda logicky tie, ktoré nemôžu byť, sú pod dohľadom a vieme im regulovať ten čas. Ale teda deti, ktoré sú už doma samé, nevieme ich v úvodzovkách, že odložiť k starým rodičom mm-hmm. alebo k niekomu a ja musím takisto chodiť do roboty mm-hmm. a proste viem, že to dieťa zvládne už tých pár hodín mm-hmm. byť doma, postarať sa o seba, ja mu všetko nachystám, ale je tam tá pravdepodobnosť, že ani sa mi vonka nebude chcieť ísť a jednoduchšie pre mňa zostane, keď si tak akože tu vyložím nohy na gauč a budem celý deň scrollovať mm-hmm. na tom telefóne alebo na tom tablete, alebo na počítači, alebo si dám slúchatka na hru a budem hrať online hry. Nejaké typy, triky, že ako toto ukorigovať a poprípade ešte ma zaujíma aj to, že ja si ako rodič môžem myslieť, že moje dieťa trávi plnohodnotne čas vonku s kamarátmi, lebo ono s tými kamarátmi vonku reálne je, len všetci sedia na lavičkách a v ruke majú zase mobil. Áno. No toto je ako veľmi častý problém a niekedy mám tiež taký pocit, že ťaháme za kratší koniec v tomto. Kľúčom je komunikácia, naozaj otvorená komunikácia, ktorú proste nevyťahnem len, keď idem niečo vážne riešiť, ale že proste tá komunikácia je pre nás veľmi prirodzená, je veľmi otvorená a zároveň sa v nej vždycky ako vypočujú obidve strany. Čiže áno, my si môžeme dohodnúť akože nejaké prázdninové pravidlá, zároveň to pravidlo má jasne definovanú nejakú hranicu a ja ako rodič si môžem stále nárokovať mať proste tú rodičovskú kontrolu v zmysle, že vieš, že dobre, na prázdniny som ochotná natiahnuť ti ten čas na obrazovke o toľko a o toľko, alebo teda povedz mi, že ako si to ty predstavuješ, že o koľko by si to ty predstavovala, že ti navýšim a ja ti poviem, že či sa mi to zdá byť OK, že proste hľadáme tam nejaký ten spoločný prienik. Ale ja proste stále môžem si to tak nárokovať, že naozaj tebe sa, ja neviem, po 90 minútach, 120 minútach, keď si to prečerpáš už do obeda, tak proste si prečerpala a už ďalší screen time nemáš a týka sa to aj telky a tak ďalej. Zase je to o tom, že ako možno technologicky sme zdatní aj my, že máme tieto aplikácie, že vieme to ovládať aj na diaľku. Lebo veľakrát my keď dáme dieťaťu nejakú hranicu, a povieme, že my sme sa dohodli, veľakrát je to niečo veľmi jednostranné, hej, že nebola vôbec dohoda a že tá druhá strana sa v tom môže cítiť taká nevypočutá. A zároveň ešte to, že tá hranica, my povieme, že toto je nejaké pravidlo, na ktorom si trváme, lenže veľakrát my tú hranicu musíme až tak ako fyzicky zrealizovať. To znamená, že ja naozaj prídem, keď som doma a stále vidím, že sa scrolluje, tak urobím takú vec. Jedna pani Sabi, veľmi ťa pozdravujem, ak počúvaš, má to tak, že proste oni večer, ja neviem presne o koľkej, o 9:00 jednoducho vypínajú Wi-Fi-nu. A darmo, že muž ešte chcel dať čo pozerať, jednoducho nie. Vypína sa Wi-Fi-na a toto je proste niečo. A tým, že to platí pre celú rodinu, tak to tie deti možno jednoduchšie príjmajú, že proste je to niečo, že nemá to žiadne výnimky, ale že naozaj sa to až fyzicky udialo.
Hej, alebo že proste keď aj s dieťaťom malým sa dohadujeme, že môžeš si ešte dopozerať túto rozprávku, potom to už vypneš, dobre? A vnímam, že tá rozprávka už skončila. Čiže ja chcem dodržať tú stanovenú hranicu a samozrejme predpoklad, že predtým sme mi boli dohodnuté, že maximálne 3 rozprávky si pozrieš, hej? Čiže tá tretia sa blíži k záveru, tak ja to vnímam a pozerám sa, že rozprávka končí. Čiže ja naozaj fyzicky k tomu dieťaťu prídem a poviem, rozprávka končí, vypneš to ty, alebo to vypnem ja. Hej, že takto sa pracuje s hranicami, že a keď to dieťa sa hnevá a je proste v odpore a ja som proste zlá mama a ja neviem čo a nič mu nedovolím, no mojou úlohou je proste potom s ním v tom jeho emočnom vypätí ostať, pomôcť mu zvládnuť tú jeho frustráciu a napriek tomu proste tú telku alebo ten počítač vypnúť. Hej, že proste v tomto ja potrebujem byť tá, ktorá je v tom veľmi dôsledná a zároveň ako vždycky tomu dieťaťu pomôže, aby si spracovalo prípadnú proste nejakú nechuť alebo to, že sme mu pokazili najlepšiu zábavu. Hej? Takže v tomto je to presne o tej otvorenej komunikácii. Zároveň keď tam máme ako tie spomínané protektívne faktory dobre ošetrené, že fungujú všetky tie veci, o ktorých som hovorila, tak ja tam tomu dieťaťu viem presne povedať aj to, že ja chápem, že ostatné decká vonku veľa čumia do mobilov a skús byť v tomto možno pre nich inšpiráciou, že navrhneš nejakú aktivitu, že decka poďme tam, alebo dobre, tak keď máme tie mobily, tak natočme akože nejaký, ja neviem, príbeh o mravcovi, alebo proste, hej, že možno nejakú kreativitu do toho vsunúť, že zobudí to najskôr v tom dieťati možno nejaký pocit nadšenia alebo toho, že sa teším, ako to tým deckám potom ja za zvonku prerozprávam a možno ako využívať ten svoj osobný mikrovplyv aj sa možno trošku spoliehať, že to, čo platí u nás v rodine, že to dieťaťu dáva nejaké kompetencie, že si ustojí same seba aj v tom vonkajšom svete, že proste pracovať aj s tou dôverou a s tým, aby to dieťatko od istého veku začalo aj kriticky premýšľať a tak proste komunikovať. Len je toto asi téma, kde sa dá pýtať naozaj, že od rána do večera, no aby sme držali nejaký ten náš základný čas. Spravíš nám takéto záverečné zhrnutie, alebo je ešte niečo dôležité k tejto téme, čo by si naozaj rada zdelila ešte? Ja som tieto vety, ktoré na záver poviem, opakovala v tých podcastoch už niekoľkokrát a ja si za nimi veľmi stojím, že proste len používame taký zdravý sedliacký rozum, že hľadáme vo všetkom takú nejakú zlatú strednú cestu, normálnu mieru, kde nejdeme ani do jedného extrému, ani do opačného extrému, kde sa zároveň počúvame a vieme, že vlastne aké to naše dieťa je a prečo možno má tendenciu inklinovať k určitému obsahu. Buďme s ním v kontakte, vnímajme, čo ho tam zaujíma, prečo to pozerá, s akými obsahmi sa stretáva. Majme takú otvorenú myseľ, aby sme proste tak držali krok aj s ním, lebo aj to je jeden zo spôsobov, ako si stále udržiavame aj ten náš vzájomný vzťah. Toto je niečo, čo sa dá uplatniť podľa môjho názoru úplne na akúkoľvek oblasť rodičovstva. Zároveň to akože veľmi počiarkujem a zdôrazňujem, že toto je veľakrát kľúč k všetkému. Loni, tak ti veľmi pekne ďakujem aj za rozobratie tejto témy. Samozrejme, ak máte nejaké otázky, adresujte nám ich a ja verím, že my možno raz spravíme aj jeden taký podcast, kde naozaj vyberieme len súhrn otázok, možno ku rozličným témam, čo nám pošlete a budeme sa venovať vyslovene odpovediam na otázky, aj keď to bude možno tak, že z každého rožku trošku. Áno. Ale aby sme zodpovedali aj to, čo možno neodznelo v jednotlivých tých častiach. Tak, áno. Ja som tomu veľmi otvorená, čiže pokiaľ ste natoľko odvážni, že by ste sa na nás obrátili s nejakými vašimi požiadavkami, tak sa dočkáte odpovede. Takže ďakujeme, že nás počúvate. Robte to tak aj naďalej a my budeme potom aj naďalej s chuťou otvárať ďalšie a nové témy. Tak. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia. Vaše otázky a postrehy môžete posielať na e-mailovú adresu podcast@mskstlmace.sk. Ďakujeme.